Jedna z tých základných mantier vlastne celej emocionálnej inteligencie je, že nemáme dobré a zlé emócie. Emócie sú len samotné emócie. To už, či ich prežívame, alebo teda, že či už na základe nich konáme nejako, to už by sme vedeli možno nejakým spôsobom ohodnotiť, ale emócie sú vlastne neutrálne veci, ktoré sa nám dejú. Vítam vás pri novom dieli podcastu Restart Up Stories, v ktorom sa bavíme o štarte alebo reštarte ľudí, značiek alebo kampaní. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá je veľmi horúca v oblasti HR a leadershipu, a to je emocionálna inteligencia. Moje meno je Kara Michalčík a v štúdiu sú so mnou hostky Anežka Karľa a Zuzana Martišková, ktoré túto tému školia pre Restart Up. Vítajte, dámy. Ďakujeme. Zakliknite si odber nášho podcastu, aby vám neušli žiadne zaujímavé témy ani hostia. A poďme teraz rovno na túto tému emocionálnej inteligencie. Takže taká úplne základná otázka, že čo si môžeme pod touto témou predstaviť? Čo je to emocionálna inteligencia alebo celá tá oblasť? To je dobrá otázka, pretože emocionálna inteligencia ako také slovo znie tak, že nevieme úplne často, že čo si predtým pod tým predstaviť. Niekedy to môže znieť až tak desivo. Často hovoríme, že EQ. Áno, presne. A niekedy si myslíme, že to je rovnako ako AI, alebo že niečo tak akože s tým alebo IQ, presne. Ale tak ako my pracujeme s emocionálnou inteligenciou, tak by som to rozdelila možno na také dva stupne alebo dve fázy, a jedna je práca s našimi vlastnými emóciami a poznávanie našich vlastných emócií. A na druhej strane potom, ako keď už poznáme svoje emócie, vieme ich pomenovať, tak ako s nimi vieme pracovať, ako vlastne vieme ich dôležitý odkaz, ktorý nám prinášajú a ktorý nám donesú, tak ako ho vieme spracovať, ako to vie byť užitočné aj pre naše okolie. Ale tým pádom začíname vždy s tým, že sa potrebujeme napojiť na seba a porozumieť, čo sú tie emócie, možno dať im meno, privítať ich, lebo väčšinou sú to naši priatelia, prídu nám dať nejaký dôležitý odkaz, niečo, čo nám dá dôležité informácie o tom, ako sa máme, čo možno v tej chvíli potrebujeme. A následne vieme potom pracovať aj so silnými, intenzívnymi emóciami, ktoré nás zavalia, možno počas komunikácie v práci, alebo s emocionálnymi, alebo teda s emóciami, ktoré prejavujú naši kolegovia, že to budeme možno vedieť viac čítať, možno viac pracovať s tým, keď sú to napríklad zavalujúce emócie, alebo napríklad aj pri ťažkých rozhovoroch, kde hovoríme možno s kolegom o nejakej náročnej a ťažkej téme a jednoducho obidvaja sme v tých emóciách veľmi hlboko, pretože je to väčšinou nejaká náročná téma. Súbor takýchto rôznych vecí spadá pod tento pojem emocionálnej inteligencie, že tak to môžeme predstaviť. Určite. Keby som to mala tak možno zaramcovať alebo zhrnúť, tak ako to my vnímame aj v rámci našich školení, tak je to naozaj, že naučiť sa pracovať s vlastnými emóciami, pomenovať si ich, naučiť sa ich regulovať, možno navigovať. A to je vlastne prvý predpoklad a prvá časť emocionálnej inteligencie, a tá druhá časť je, ako vieme čítať tie emócie tých druhých ľudí, ako vieme možno korigovať, správať, reagovať na tie emócie a správanie tých druhých. Takže teraz mi vystáva otázka, že prečo je dôležitá táto emocionálna inteligencia pre jednotlivcov, pre týmy, pre firmy, možno pre rodiny? My, keď sme vlastne dávali dokopy a zostavovali celý obsah školenia, tak vlastne bolo pre nás veľmi dôležité naozaj vychádzať z nejakých dát a výskumov v danej oblasti. Tak sme sa pozreli primárne na výskumy z Cambridgeskej univerzity, ktoré vlastne potvrdzujú to, že vlastne za dobrý výkon v práci zodpovedá emocionálna inteligencia až v 58%, čo je vlastne viac ako polovica. Dokonca podľa psychologa Golemana, ten tvrdí, že vlastne ten úspech napojený na to IQ, na ten intelekt, tvorí iba 20%. A ten zbytok, 80% nášho úspechu, je práve vďaka emocionálnej inteligencii a temperamentu, veci, ktoré sa naučíme, nejakých soft skills a komunikácie. Takže okrem teda toho, že má to veľký vplyv na výkon v práci, tak sa ukazuje, že aj poznanie vlastných emócií a naučenie sa komunikovať s ostatnými aj pod vplyvom emócií má veľký vplyv na znižovanie chybovosti. Učíme sa vlastne naozaj, že nereagovať impulzívne, tak ako na autopilota, ale dovolíme si zastaviť sa. Že navnímať si možno to telo a vďaka tomu vieme naozaj mať múdrejšie, racionálnejšie rozhodnutia, primárne či už v zdravotníckom sektore, v službách. Ľudia, ktorí pracujú práve pri zákazníckej podpore, hovoria, že oveľa lepšie vzťahy so zákazníkmi a s klientami nadobudli. Že vytvára ten priestor na dôveru, bezpečie. Mne sa zdá, že sú to úplne že prevratné informácie a mali by byť pravdepodobne aj pre firmy.
takže cítite a vnímate dopyt po takýchto workshopoch? To je taký zaujímavý príbeh toho, že keď my sme si so Zuzkou spoločne uvedomili, že to je vlastne hrozne dôležitá téma a aj keď my sme si robili rôzne certifikácie ohľadom emocionálnej inteligencie alebo coachingu cez emócie a spoznávanie emócií, tak sme si mysleli, že veľkým spôsobom to prinášalo benefit nám. A vedeli sme, že by to vedelo priniesť veľký benefit aj do firiem a nie teda len pocitovo, ale aj na základe týchto dát. Ale vôbec sme si nevedeli predstaviť, že či to aj firmy tak vyhodnocujú a že či naozaj potom bude dopyt. A keď sme s tým prišli, tak vlastne to malo obrovský feedback v tom, že to je veľmi užitočné. Prišla nám spätná väzba, že to bolo jedno z najúžitočnejších školení, čo za tie roky proste mali. Zároveň sa nám plnia termíny v kalendári a naozaj tých dopytov je veľmi veľa. A medzi sebou si to kolegovia vzájomne hovorili, že toto je jedno z školení, ktoré si ich najviac dotklo. Pretože aj keď na prvú zareagujeme, že ale emócie predsa do práce nepatria, tak ono to tak nie je, pretože my sme vlastne emocionálne bytosti. Alebo len si predstaviť, že len tie zlé emócie by sme vedeli zvládnuť. Len tie, áno. A vlastne jedna z tých základných mantier vlastne celej emocionálnej inteligencie je, že nemáme dobré a zlé emócie. Emócie sú len samotné emócie. To už či ich prežívame, alebo teda, že či už na základe nich konáme nejako, to už by sme vedeli možno nejakým spôsobom ohodnotiť. Ale emócie sú vlastne neutrálne veci, ktoré sa nám dejú. A to už ako my ich preberáme, je to ďalšie. Môžu byť zaťažujúcejšie, môžu byť povzbudzivejšie niektoré, to áno, ale väčšinou je to informácia, ktorá nám príde v ten moment, povedať nám niečo veľmi dôležité o nás. Napríklad emócia hnevu. Často veľmi zaznávaná, špeciálne by som povedala, že možno u dievčat, že nesmieš sa hnevať, lebo to nie je pekné, alebo často si hovoríme, že keď sa budem hnevať, budem zlým človekom, takže hnev vlastne potrebujeme vytesniť. Hnev nám hovorí príbeh, že tu sa ti deje niečo nespravodlivé. A tá potreba za tým veľakrát je, potrebujem si tu stanoviť nejaké hranice. No to je úplne, že úžasné, skvelé. Áno, a no to keď si dokážete priniesť sami sebe a Zuzka to prinášať vlastne tým ľuďom na týchto workshopoch, že to prevratné podľa mňa pre tých ľudí. Preto ty reaguješ, tak väčšinou reagujú oni, že aha, že vlastne to o mne nehovorí nič zlé, ale prišlo mi toto povedať niečo dôležité a teraz, čo sa mi toto nespravodlivé deje? Teraz to viem úplne zanalyzovať, možno sa teda aj na to tak ako racionálne pozrieť a povedať si, že OK, je pre mňa užitočné si teraz ten hnev ešte chvíľku ponechať, lebo vďaka tomu sa budem vedieť postaviť nejakým spôsobom za seba, v koľkých percentách, alebo už mi to nie je užitočné, už som prijal tú informáciu. Chcem napríklad si tu teraz privolať emóciu zvedavosti a keď ma naštval kolega, ktorý mi proste 5-krát neposlal nič na čas, hej, tak si poviem, že OK, tu sa deje niečo nespravodlivé, toto nie je fér, že ja proste nemám tie dokumenty na čas a potom aj mešká moja práca. Takže prichádzam za ním a rozhodnem sa, že proste potrebujem prísť možno s nejakou ráznosťou, ten hnev ma vlastne pohne k tomu, ale prichádzam s emóciou zvedavosti a možno sa pýtam, čo sa deje, čo potrebujem spraviť ináč, prečo si vlastne nebol schopný mi to poslať. Vedome pracujem s tými emóciami. A možno si tam potrebujem aj, vlastne tá potreba toho hnevu je, že potrebujem si tu dať hranice. No, a to znamená, že vtedy sa vieme zastať seba. Takže to je veľmi dôležitá informácia, ktorú potrebujeme o sebe mať a vlastne vďaka tomu sa aj spoznávame a úplne ináč vieme potom komunikovať. A celý tento proces, ak si uvedomie, tak nás vlastne oslobodzuje. Veľmi a zároveň je to také jedno z tých najobľúbenejších cvičení, ktoré vlastne máme počas našich workshopov, že naozaj prevedieme tých ľudí celým takým tým cyklom tej emócie, že ono sa nám to vlastne takto udeje a nejak sa už cítime, ale ono to má strašne veľa krokov predtým. Takže naozaj si skúšajú, spomínajú si na nejakú nabitú situáciu, tí naši účastníci. A naozaj ideme tak krok po kroku, ich prevedieme tým, kde to cítili možno v tele. Hej, že to veľakrát sa tie emócie, oni nezačnú hlavou, oni začnú na úrovni tela. Studené ruky, potíme sa, hej, možno zvýšený hlas, alebo krče v bruchu, niekto má gúču v hrdle, keď ako keby má stres, hej. Že ono to je veľmi také sebapoznávacie, že si vieme v tom nájsť také vzorce, že okay, ja keď som v strese, tak moje telo takto reaguje, čo viem urobiť inak, hej? Čo by ma ukludnilo, čo by mi pomohlo. Takže naozaj o také tie telesné reakcie zamýšľame sa, čo to spustilo. Hej, čo bol ten podnet, že ma naštartoval zle zaparkované auto, že neviem vystúpiť z dverí a už sa mi ide energia, hej, že už by som zúrila. Takže naozaj identifikujeme aj ten podnet, aj tú fyzickú reakciu. Veľmi dôležitá interpretácia, hej, že ono, ako si my tú situáciu vyhodnocujeme. Vlastne ako povedala Aneška, tak tie emócie sú nejakou reakciou tela na nejaký podnet a tým podnetom môže byť nejaký obraz, čo vidíme. To môže byť človek, to vie byť hlas,
veľakrát sú to iba naše myšlienky. Hej, že nám Súbor možno. určite Veci. aj kombinácia. Alebo že nás naozaj, že napadne nejaká asociácia z minula. Hej, niečo, nejak si odinterpretujeme tú situáciu a na základe nej sa nejako cítime. Hej, a potom vlastne vieme prísť do bodu, že OK, je to hnev, je to frustrácia, je to smútok, je to nadšenie, hej, že pomenujeme si tú emóciu a následne prichádza tá možnosť zastaviť sa a povedať si, chcem ja reagovať v tejto emócii, hej, že ak emócia hnevu, ktorú Aneška spomínala, mi hovorí o nejakej mojej potrebe, hej, o mojich hraniciach, tak naplním si tie svoje potreby tým, že začnem po tebe vykrikovať, že si mi poslala neskoro report. Je to pravda, že každá nejaká emócia alebo nálada, že trvá 7 minút a že za ten čas sa vlastne my môžeme vedome rozhodnúť, čo s ňou urobíme. Aha. A vieš čo, ja by som toto iba oddelila, že vlastne spomenula si nálady. Áno, ja teraz neviem, že ty poviem, že ktoré je vhodné. Nálada je vlastne dlhotrvajúca emócia. Ja to nemám úplne to časovo zadefinované. Myslím, že to je veľmi rôzne človek od človeka. Naozaj sú emócie, smútok je veľmi naozaj taká najdlhšie pretrvávajúca emócia, ktorá hovorí o nejakej strate. A tie naozaj, ak dlho dní, týždne pretrvávajú, tak prejdú do nálady a potom sa môže stať, že naozaj tak ako chronicky sme smutní dlhodobo. Hej, že to už je tá situácia, že tam nám tá emócia neslúži. My tam máme taký príklad, že či je vlastne dôležité sa dotknúť horúcej platne alebo žehličky a cítiť tú bolesť. Hej. Všetci väčšinou povedia, že áno, lebo nám to hovorí, že niečo je nebezpečné, niečo nám ubližuje. Ale pýtam sa, ale koľko dlho ja potrebujem cítiť tú bolesť, hej? Že väčšinou mi stačí sekunda, aby som pochopila, že ty dávaj tú ruku preč odtiaľ, hej? Že to ťa páli. A to je s tými emóciami. Že oni sú veľmi užitočné. Je dôležité si ich všimnúť, že niečo sa deje, pomenovať si to, ale nemusíme sa jej držať týždne, roky, hej? Že niektorí ľudia naozaj ostanú v takom nejakom zatrpknutí, hneve, pomste dlhé roky. To by bolo super, keby prišli zrovna na váš workshop. A to vás dve priviedlo k tomu, že ste sa začali zaujímať o túto tému a začali ste stavať takýto workshop. Myslím si, že aj to, že vlastne žijeme dennodenne tie emócie a že chceme robiť ako keby informované rozhodnutie a správania. A keď ja neviem vypočuť príbeh alebo odkaz tej emócie, tak sa často správam pod vplyvom niečoho, čo ako keby nie som možno ja a ja nie som tá emócia, ale ja viem s tou emóciou nejakým spôsobom pracovať. No, a možno sme nejaký čas ako generácia a generácie pred nami boli vedení k tomu, aby sme ich nejako popierali. Hej? Kvôli tomu, že vlastne to naše správanie bolo potom hodné alebo nevhodné. A teraz sa snažíme učiť na novo, že ako môžeme tie emócie pomenovávať. A to vlastne meno majú. A teraz prichádza podľa mňa nová generácia, ktorá to úplne že krásne vláda a že má to tak oveľa prirodzenejšie. Jedna z tých vecí, ktorá pre mňa bola taký veľký aha efekt, keď som s tým začala pracovať, bolo, že som na začiatku možno poznala nejaké základné emócie, ako je, že hnev, radosť, nechuť a smútok. Hej, a teraz zrazu som zistila, že ja mám pocit, že sa hnevám, ale keď som si uvedomila, že ak odkazom hnevu je toto, to úplne necítim a začala som pracovať s takým emocionálnym kruhom, s ktorým pracujeme aj na tomto našom workshope, a kde som vlastne z tej vyplývajúcej prvej hlavnej emócie hnev, ktorá ma napadla, tak tam sú pomenovania ďalších emócií, ktoré by to ešte mohli byť. Zrazu, keď som mala možnosť si zašpecifikovať, ja nie som nahnevaná, ja som frustrovaná, lebo tu som očakávala, že sa niečo udeje a neudialo sa to. To znamená, že možno potrebujem lepšie formulovať svoje očakávania alebo ich komunikovať. Alebo možno tu sa cítim ponížená a už len to pomenovanie nám často priniesie obrovskú úľavu a takú slobodu, že ono to má meno, ja sa vlastne takto ako môžem mať a zároveň s tým môžem ďalej nejako pracovať. Tak podľa mňa to samotné pomenovanie, špecifické pomenovanie je už veľmi oslobodzujúce. Ja som chcela spomenúť, že ty robíš aj koučku pre rast cez talenty vďaka typológii Gallup, takže či aj toto ťa neprivádzalo k emocionálnej inteligencii? Myslím, že akákoľvek metodika alebo že stretnutie s našimi klientami boli nabité emóciami a mňa to vždy fascinovalo. Že ani nie, že ohrozovalo, ale väčšinou ma to fascinovalo, pretože keď som videla prejav nejakého klienta alebo nejakého účastníka školenia, alebo tam bol proste nejaký sabotér, ktorý proste chcel ukázať, že on na tomto školení vlastne vôbec nechce byť. Ja som vždy preto bola hrozne fascinovaná. Ja som to doslova mala rada, že mi prišlo, že OK, tu sa deje niečo silné, čo za tým asi má. A jedna z tých fóriem, ako môžeme pomôcť tomu sabotérovi, je, že by mohol pomenovať to, že prečo to vlastne nechce byť, že čaká ma tam veľa roboty, alebo toto pre mňa nie je zaujímavé, alebo proste príde mi nespravodlivé, že som tu jediný z týmu, alebo mám hnev na manažéra,
že čokoľvek, čo tam môže byť. A keď som na začiatku školení začala pracovať s emočnými kartami, že sme si pomenovali, že čím to prichádzam a jak sa to vlastne mám, tak veľmi často sme eliminovali vlastne tých sabotérov, pretože oni už keď mohli povedať, že ako sa majú, alebo že napríklad majú tu aj stres, že čaká ma tam nejaká robota, alebo nechuť, že nechcem tu byť, tak už potom nemali potrebu to celé školenie vlastne dokazovať, lebo mali tú príležitosť to pomenovať. A zároveň my sme im to aj uznali, že viem si predstaviť, že to teraz môže byť frustrujúce, že vás niekto poslal na školenie, vy to potrebujete, ste a možno vás tam čaká nejaká robota. Nastavili sme si nejaké pravidlá, ak máš niečo súrne, vybav si to teraz, aby si tu vedel byť napríklad prítomný. To znamená, že mu tie emócie boli aj uznané a že už len táto prax ma vlastne priviedla k tomu, že aký ten svet emócií je fascinujúci a nápomocný. Hej, mne ešte napadá, že keď si asi pýtala, ešte nás tak priviedlo k tej téme, tak je ako keby aj v rámci práce s klientami počas coachingu, ktorý bol viac zameraný na riešenia, tak veľakrát naozaj mi tam stále niečo chýbalo. Vieš, že som mala pocit, že ešte by sa dalo ísť o vrstvu nižšie. A práve tá nadstavba, tá certifikácia na tú prácu s emóciami v rámci coachingu bola veľmi oslobodzujúca veľakrát aj pre tých klientov, že oni si vedeli pomenovať, že aha, a ono vlastne na tie emócie sa nabalujú aj presvedčenia, hej, limitujúce, ktoré každý máme zaužívané, že ono sa to vlastne otvorí nový svet, ponúka mi to oveľa viac možností aj práce s tým klientom, práve cez tie emócie. A samozrejme, deti sú téma, alebo že deti nám naozaj, oni sú ešte také tie nepopísané papiere, ktoré spontánne zareagujú tak, jak sa majú v tej situácii, bez ohľadu na to, či to je vhodné alebo nevhodné. Takže mňa vlastne fascinovalo a ja sama som bola motivovaná, že chcela by som naozaj že vedieť čítať aj tie deti, aj tie emócie, čo asi prežívajú a vedieť na to tak naozaj reagovať. Nie impulzívne, ale naozaj tak si uvedomiť, že čo asi sa majú a ako s tým viem pracovať. Až si myslím si, že sa nám to tak prelialo aj osobný život, aj pracovný. A ja som vždy chcela študovať psychológiu, nakoniec som skončila na práve, ale asi to niekde je vo mne. Že je taký naozaj, že zvedavosť a záujem o túto prácu s tým svetom emócií, tak si tu tak našlo cestu k nám obom. A oni tieto veci nikdy nie sú tak ako keby chemicky čisté, že my máme pocit, že toto je len akože práca, toto je len výchova, toto je partnerský vzťah, ale vlastne aj to, čo sa nám deje v práci, prechádza potom do partnerského vzťahu, často do výchovy, to, čo sa nám deje s dieťaťom, alebo v partnerskom vzťahu často prichádza do práce, že to je proste jeden spoločný život a takisto aj v tých coachingoch sme to videli, že keď často tam človek pomenoval, že potrebuje s týmto pracovať a dotkli sme sa tých emócií, tak prišla taká veľká úľava a často to prináša také seba prijatie, ktoré potom má úžasné benefity aj v práci a možno aj také nejaké uvedomenie si, nejaké sebahodnoty, sebaistoty. Markantne sa zlepšuje komunikácia. Vďaka tomu, že ja viem pomenovať, čo sa mi deje a viem si povedať, čo by som tu potreboval alebo čo by som potreboval priniesť. Hej, a vlastne zrazu nemám pocit, že len niečo vo mne tlačí, aby teraz sa dialo niečo, aby mi to umožnilo sa mať lepšie, ale neviem čo a to je frustrujúce pre mňa aj pre ľudí okolo mňa. Takže už len s tým, že v Restartupe pracujeme hlavne s komunikáciou, tak toto je jeden podľa mňa z kľúčových nástrojov. My si všeobecne povieme, že vo svete, že aké je to zlé, ako si ľudia nerozumejú, ako sa nechápu, ako si ubližujú, zbytočne si sťažujú život. A potom je tu takáto vec, ktorú vy prinášate tým ľuďom, ktorá si myslím, že môže byť naozaj pre každého jednotlivca tou premenou do tých všetkých jeho oblastí a potom si to vlastne prináša navzájom. Skúste teda povedať, že čo obsahuje tento tréning alebo workshop emocionálnej inteligencie. A prečo ste vlastne dve v tomto workshope, že to môže byť zaujímavé pre našich, pretože milujeme spolupracovať. To je dobrá otázka. Hej, už sme to tak načrtli, vlastne ten workshop sme dizajnovali na 2 dni. Začíname naozaj takým hĺbkovým ponorom, ja to volám, do toho sveta emócií. Odlišujeme, čo emócie sú, čo emócie nie sú, hej, že my máme veľmi radi také naozaj interaktívne praktické workshopy, ale akoby nejaké také spoločné poznanie potrebujeme mať, takže vlastne prichádzame tam aj naozaj s takými dátami, s výskumami, aby sa mohli od ničoho účastníci odraziť. Začíname s emóciami a vlastne prechádzame následne tým cyklom emócií, hej, že ako sa nám to asi spúšťa, učíme sa seba poznávať, veľmi veľa tam majú roleplays, prácu v skupinkách, vo dvojiciach, kde si môžu skúšať pomenovať si nejakú emóciu, hľadajú v tých emočných kruhoch, hej, aká by to ešte mohla byť. Aj tak možno skúmame, že čo im prináša to pomenovanie. Okay, som podotkla, že ten emočný kruh, že to je naozaj fyzický kruh, v ktorom máte, vieš, pomenované všetky tie emócie. Presne, takže vlastne prejdeme si týmto a potom vlastne prirodzene nás to z toho sveta emócií
presúva do vlastne empatie a empatickej komunikácie. Takže opäť vlastne bavíme sa o tom, akú rolu tie emócie hrajú v empatii, ktorá z 10% je vrodená, ale dobrá správa je, že ju vlastne budujeme a učíme sa celý život. No to je úžasné tiež. Áno, že nie sme stratení generácia. Pretože mnohí povedia, že ja to nemám, že nemám empatiu, že snažím sa to učiť sa, ale že teda neviem. No ale teda hovoríš, že áno, že je to dokázané, že Je to, áno. empatické. My sme, čiastočne to máme vrodené, ale samozrejme ovplyvňuje to aj výchova, aj prostredie, v ktorom sme vychovávaní, hej, vzdelanie, čítanie. Ale veľa vecí tam má vplyv na to, ale celý život sa vieme akoby učiť empatickej komunikácii a my naozaj prinášame aj počas toho školenia také veľmi pár praktických, možno aj vied alebo akoby reakcií na to, ako byť empatický, lebo je to zručnosť akákoľvek iná. Hej, ako sa učíme písať, hovoriť v jazyku, taká empatická komunikácia je zručnosť, ktorú sa vieme naučiť. Tak ako keď sa učíme i cudzí jazyk, tiež prvýkrát nám to nejde do úst, že naozaj to chce tréning, ale naozaj vlastne aj tí účastníci sú sami prekvapení, že ako jednoduché formulky prejavu záujmu, empatie, keď nám niekto hovorí niečo ťažké, hej, že ako veľmi to je oslobodzujúce, že my nemusíme mu radiť, nemusíme ho posudzovať a hodnotiť, čo by mal robiť, nemal. Hej? Že naozaj to najdôležitejšie, čo my ako ľudia naozaj potrebujeme cítiť sa vypočutým a to robiť divý. Takže vlastne si prejdeme naozaj tú empatiu, empatickú komunikáciu, to ako reagovať v ťažkých situáciách. Veľakrát v práci sa nám stane, že kolegyňa príde s ťažkou situáciou, ktorú prežíva, či už doma alebo v práci. A naozaj potrebujem vedieť na to láskavo, empaticky sa reagovať. Takže sa bavíme o tom, aké tie reakcie by mohli byť, aké sú tie formulky. Ono naozaj stačí len povedať, že zdá sa, že si z toho naozaj smutná, že ťa to vzalo. Hej, že len sa učíme popisovať to, čo vidíme. A nebojte sa, tí ľudia vám povedia, že ja nie som smutná, ja som naštvaná, alebo ja som frustrovaná. Hej, že ale už len ten záujem, že vaše ty potom možno, že aj on si lepšie pomenuje to, čo ty ja vníma, že? Ani to zároveň my tam úplne vidíme, ako tí naši klienti sú takí, že áno, presne, že pomenúvame sa, čo nie je úplne empatická komunikácia, keď mi niekto hovorí nejaký problém a ja mu teda začnem bagatelizovať. Prosím ťa, to nevieš, čo je, vieš, čo som ja minule zažil a všetci jak sa nadýchujú, že áno, toto sa mi deje a nemám to vlastne sám na sebe rád. Alebo že vlastne čakám celý čas len niekto rozpráva, aby som mu mohol vysypať všetky riešenia, ktoré mi idú v hlave. Znova, že empatická komunikácia je jeden z druhov komunikácie, pre ktorú my sa rozhodujeme a volíme si ju z nejakého dôvodu. To neznamená, že empatická komunikácia má byť vždy a všade. Hej? Že keď sa ma naozaj niekto pýta, že ja mu poviem, ešte pokazilo sa mi auto a teraz ja nemám servisáka, potreboval by som servisáka, tak keď budem na neho pozerať a hovoriť mu, že to musí byť ťažké, vyzerá, že si zmetený, som tu s tebou a on, že no, ale že nemáš nejakého servisáka, a vidím, že si zmetený, to musí byť náročné, tak vlastne odo mňa naozaj chce redu. No, mám že vlastne tú empatickú komunikáciu pomáhame im to pochopiť napríklad aj na príklade, že my sa so Zuzkou robíme takú roleplay, kde ukazujeme tú empatickú komunikáciu, keď tam nie je a keď tam je, že ako to vyzerá. Môžete skúsiť kúsok? Nejak príklad toho? Áno, tak poď. Skúsime teda najprv tú neempatickú komunikáciu, hej? Áno, neuveríš, čo sa mi stalo. Ty vieš, jak ja si fakt dám záležať na to, aby som bola všade na čas. Ale hovorí si, nedám si proste budík. Dieťa mi stáva vždycky o 6:00, však sa zobudím. Samozrejme, že ma nezobudilo. Na toto sa nemôže spoliehať. To proste nejde. Nemôže sa spoliehať na to, že ťa dieťa zobudí. Že to, akože to mi príde dosť nezodpovedné, hej, ale dobre, no však pokračuj. Dobre, no tak dúfala som teda, že to bude tak ako vždy, že ma dieťa zobudí, nezobudilo. Stali sme o 7:00. Ja som nestihla ranejky nachystať, vresk bol doma. Tak ste nemali ranejkovať. Že niekedy sa toto stane, niekedy sa vždy toto stane, tak sa proste na to vykašlem, nejdem ranejkovať a potom viac stihla. Ale čo som ako keby mala ich dať hladná, poslali do školy? Tak ja neviem, tak si po ceste niečo kúpiš, že nemáte tam potraviny alebo niečo, no. Dobre, no. Stopneme, dobre. Teraz ste počuli neempatickú komunikáciu, hej? A že možno si vie každý z nás popísať, že ako často aj v nás to je. A to neznamená, že sme zlí ľudia, keď reagujeme tak, ako som teraz reagovala ja, že väčšinou chceme byť, že však ja to s tebou počúvam ťa, hej, ešte ti aj radím. Ty už si hlavou niekde úplne inde a už to fakt máš toho dosť a nechceš to už počúvať, áno? Aj to sa môže stať, hej, ale že vlastne v tom, ako sa v tom cítila Zuzka, to si tiež asi proste vieme vyhodnotiť. Poďme proste si jej radila. No, tak skúste teraz empaticko. Bude to tá istá situácia alebo niečo úplne neviem. Áno, dobre. Istú, aby sme, hej.
Anes, čau. Vieš čo, hrozný deň mám. Ráno, však vieš, že ja sa snažím chodiť všade na čas, aby som to všetko stihla. Ale ja si nedávam budík, lebo Samko každý boží deň vstáva proste o 6:00. Hej. Takže rátam, že sa zobudím. Tak nevstal. Normálne jediný deň asi podľa mňa v roku si pospal do 7:00, o 7:00 stánem, vystrelím z tej postele. Ranejkovať som nestihala, seba som nestihala chystať, decka vrieskali, bolo to hrozné. Vieš čo, ja som mala také nervy, snažila som na tie decka dostať z toho domu, prajcli sa mi, nechcel sa obliekať. To ma mrzí. Vieš čo, bolo to hrozné. No, ale a potom dobre, vieš čo, sadli sme do auta, hovorím si, nevadí, ráno nezačalo, jak bolo ideálne, ideme ďalej, takže potom idem do škôlky, do školy, zapcha. Ja nikdy si nedávam tú navigáciu, lebo idem vždy rovnakým smerom, úplná búračka. Takže som sa tam zašprajcla, prišla som neskoro do škôlky. No vieš čo? To znie ako strašne náročný deň. Čo bolo teraz to pomohlo? Vieš čo, vlastne, ďakujem, že si ma vypočula. Že ja som sa len potrebovala som to zo seba vypustiť a je to OK. Nie, ale toto je áno. Len chcela vypočuť, áno. Tu vlastne počujeme jednoduchá vec a geniálna zároveň. My si veľakrát myslíme, že ten človek naozaj potrebuje tú radu. Hej, že my tam ideme s dobrým úmyslom. Že ja jej chcem poradiť, hej, že ja mám skúsenosť, že fakt nechod tou ulicou, tam bývajú zápchy, hej, alebo dávaj si ten budík, tak pôjdeme, radíme jedno, druhé, Čo som ti hovorila? No, Také, a presne som ti hovorila. A počas toho, že ten druhý rozpráva, miesto toho, aby som vlastne naciťoval celú to, jak on sa má, alebo že prípadne nenaciťoval, ak to tak teraz nemám, ale aspoň ho počúval, tak mi šrotí v hlave, čo mu potrebujem povedať a čo mu poviem, keď skončí, miesto toho, aby som vlastne ako sa napojil a nejakým spôsobom počúval. A ja som tam na konci položila takú otázku, ktorej sa potom venujeme, že čo by si teraz potrebovala. A je to rozdiel medzi otázkou, čo by si teraz potrebovala a ako by som ti mohol pomôcť. Nehovorím, že otázka, ako by som ti mohol pomôcť, je zlá, vôbec nie a vďaka za to, že ak ju ľuďom kladiete. Na druhej strane, ak sa tu niekto trápi a hovoríme o niečom ťažkom a ja mu dám ako keby v tom momente ešte aj za úlohu, že a teraz mi vymyslí, ako by som ti ja teraz akože mohol pomôcť, tak ho tým vlastne môžeme zaťažiť. A niekedy tú pomoc, ktorú on potrebuje, vlastne vôbec nemusím ja zahrnúť. A to je vlastne odpoveď na otázku, keď sa nás často klienti pýtajú, že OK, ale keď ja vidím, že on sa má ťažko, ale ja napríklad teraz nemám kapacity mu nejako pomôcť, tak čo mám robiť? Tak vlastne otázka, čo by si teraz potreboval, je otázka, ktorá otvára tie dvere do toho, že OK, aké sú tvoje zdroje, kde si vieš pomôcť. A nemusí sa to týkať iba mňa, zároveň ja si tam potom môžem dať tú hranicu, koľko viem ja pomôcť. A niekedy nám ľudia odpovedia, ja neviem, čo by som potreboval. To je v poriadku. Ale vďaka tejto otázke, že si odniesie túto vašu otázku, už aspoň vie, že OK, tu možno existuje niečo, čo mi vie pomôcť a ja to budem teraz ako hľadať. Bez tej otázky by som vlastne ostal len v tej svojej ako keby mizérii. A s čím odchádzajú teda ľudia z tohto workshopu emocionálnej inteligencie? Tu by som ešte nadviazala na to, že teraz sme tu spravili ukážku empatickej komunikácie, ktorú vieme vlastne urobiť až potom, keď vieme pomenovať možno tie svoje emócie, keď vlastne vieme možno sa nacítiť na toho druhého. Ale ako som hovorila, môžeme si zvoliť, že ktorú komunikáciu ideme zacieliť. V týchto ťažkých rozhovoroch to väčšinou je tá empatická, že chceme po nej siahnuť, zároveň nemusíme, ak tam nie je vtedy užitočné. Preto my sa preklápame do toho, že často ja ako manažér mi napríklad povie niekto, že sa rozvádza, alebo proste majú chorobu v rodine, alebo on sám má chorobu, tak aby som na to nejakým spôsobom vedel reagovať, tak ich v tom sprevádzame. Na druhej strane, tá bežná práca v tej firme vyžaduje proste aj nejaké emócie spojené s nejakými úlohami. A keď príde za mnou kolega a povie mi, že ty si už tretíkrát neposlal to, čo som ti povedal, že mi máš poslať a ja vďaka tebe som proste bol zjazdený môjim manažérom, lebo som zasa nestiehal. A ja mu poviem, to znie hrozne, to musíš mať ťažké, ďakujem, že mi to hovorí, tak asi dostanem papučou po hlave, hej. A tam vlastne prechádzame z tej empatickej komunikácie, že to si môžeme zvoliť v nejakej štruktúre rozhovorov, alebo teda v nejakom druhe rozhovorov, ale potom je asertívna komunikácia, ktorá nám pomáha komunikovať, keď my sme pod návalom emócií, že ja potrebujem takto ísť niekomu vynadať a teda aké nástroje asertívnej komunikácie vtedy používam, že sa snažím hovoriť, keď ty mi nepošleš na čas materiály, ja som potom zmetený, neviem stihnúť svoje deadliny, potreboval by som niečo, takže koriguje to vlastne moje emócie. Sa naučíme ako keby aj formulky, alebo naozaj tie znalosti a srdce. Také nástroje dáte tým účastníkom, ako si potom oni môžu zastať samých seba. No? Hej. Povedala by som, že naozaj vedia odísť takým oveľa väčšou mierou seba poznania, toho, ako sa majú oni, čo prežívajú, ako sa to u nich prejavuje. A takisto im potom ponúkame naozaj že veľmi veľa nástrojov, rôznych techník,
Vlastne potom prvom dni robíme aj takú akoby domácu úlohu na konci, že si vlastne naozaj všetci spolu nastavíme vlastne budík na 3 časy počas dňa. Naraz im to zvonilo vlastne aj týmu a úloha je, že vlastne v tom čase, kedy máme tú pripomienku, tak vlastne máme sa spojiť sami so sebou a uvedomiť si, ako sa máme. Hej, že veľakrát sme naozaj v takom polobehu, že ani nevieme, či sme smední, potrebujeme jesť, cikať, hladní sme. Takže vlastne po tom prvom dni malo aj takú akoby možnosť s tým ešte pracovať. Taký nejaký self-check, Áno, presne. tak to môžeme aj našim sledujúcim dať za úlohu, že po tomto podcaste si urobiť úlohu, 3-krát si skontrolovať sami seba, čo potrebujem. A my keď sme si robili tú certifikáciu emocionálnej inteligencie, tak sme vlastne toto mali za úlohu a myslím, že práve Zuzka, ty si to mala minimálne pol roka. Nech stále pípaješ, tak už kolegovia sa mi smejú, že zase tie tvoje emócie, že jak sa cítiš. A chcem povzbudiť ľudí k tomu, že aj často nám klienti povedia, že tak mal som to o 7 večer, no tak som natieral chleba na večeru deťom, no tak asi ako som sa cítil, no nejak som sa necítil, natieral som chleba. A vtedy sa začneme pýtať, že ďalej, že to je znova, že ja len tak ako nejako skonštatujem situáciu, aj to je dobré, že zastavil som sa, čo sa vlastne teraz deje a pritom vlastne môžeme cítiť rôzne emócie. Hej, že natieram tu chleba a som frustrovaný, že možno nestíham. Hej, alebo natieram tu chleba a cítim sa nevidený alebo osamelý, lebo ja by som hrozne potrebovala, aby mi s tým niekto pomohol. Hej, a že vlastne mi to hovorí o tejto potrebe. Alebo sa cítim vďačný. Že vlastne môžem. Hej, že tam môžu byť tie rôzne emócie. A to je chleba v tomto situácii. A keď sa nájdete v situácii, že teraz len čakám, a vlastne nič nejak sa necítim. Mali sme jednu klientku, ktorá hovorila, že čakala som na dieťa na krúžku hodinu a že tak to bolo len také čakanie. Potom som si znova uvedomila, že vďačnosť. Vďačnosť za možno zdravé dieťa, ktoré môže chodiť na krúžok a že ja som si úplne, a vtedy sa pýtame, že a čo teda s tým ďalej? Že čo s tou vďačnosťou? Že ako vlastne tú emóciu vieme urobiť ešte užitočnejšou? A ona vraví, že aha, tak nad tým som sa takto nezamyslela. Ale teraz si uvedomujem, že by som si možno rada so svojím partnerom večer dala pohár vína alebo dobrú večeru, aby sme tak oslavili také vďačnosti, že čo nám v živote bolo napríklad dané, hej? Alebo možno nejakú inú emóciu cítime a potom, že čo s ňou ďalej ideme robiť, hej? A toto znie všetko tak ako keby, že tak akože peknúčke rečičky do firmy, ale naozaj z toho workshopu odchádzajú s veľmi konkrétnymi nástrojmi, ktoré ešte sa snažíme veľmi adresovať. Pretože je tam aktivita, že skús prepísať tento nahnevaný výrok alebo tento výkrik do tmy, hej, že pasívno-agresívny výrok, áno, do toho asertívnej a zároveň, ale nechcem, aby používali naše slova. Si vravím, tak sprav si svoj vlastný slovník, nejaké slova, ktoré ti idú do úst, lebo naozaj je to zručnosť, ktorú sa učíme a na prvý raz nám nemusí ísť, že OK, že teraz som chcel zareagovať ináč a mi to nejde. Treba buď k sebe láskavý, hej, že to je tiež tam super, že je tam tá aktivita, pretože cez tú aktivitu, už keď niečo raz urobím, už som sa začal učiť. Takže že to je super, že tam dávate do toho, tak uvedomujem. A tak si hovoríme, že keby ako keby nič iné si nemali poslucháči alebo tí účastníci workshopu odniesť, tak naozaj sa im snažíme dať takú pomôcku stop. Veľmi jednoduché, že naozaj, že keď sa cítim v návale emócií, hej, že už cítim, že mi sa dvíha tá žlč, že mám naozaj nervy, zatínam zuby, zatínam sánko, keď som nahnevaná. Že to odpozorujeme, tak len sa zastavme a dajme si tých 5 nádychov, ale naozaj, že hlbokých nosom a výdychov ústami. Ono toto hlboké dýchanie oslabuje tú amygdalu, ktorá má práve na starosti tento boj o prežitie, kedy ideme impulzívne, reagujeme bez také nejakého racionálneho. Presne tak. Takže naozaj, že keď nič iné, tak sa zastavme, dajme si tú stopku a veľmi obľúbená technika alebo taká pomôcka je pomôcka VTF. Zaujímavé to kvôli tomu názvu, ale vlastne ten preklad je what's the function of the emotion, takže vlastne aká je funkcia tejto emócie. Hej? Že ja už cítim, že mám veľa, že fakt ma zaplavuje, tak si poviem WTF, čo mi chce povedať tá emócia, hej? Že aká je jej funkcia, čo dôležité som prehliadla, hej? Aká možno hodnota nebola naplnená, alebo aká potreba nebola naplnená. A čo sú také veľmi praktické veci, keď cítime, že sme zaplavení, tak naozaj vieme si dať tú stopku, aj si vypýtať ten čas, hej? Pri rozhovore kolegom v práci, keď cítime, že už je toho veľa, hej, že nevedeli by sme zareagovať možno empaticky, alebo tak, ako by sme chceli, hej, tak si vypýtajme ten čas, dajme si time out, že vieš čo, prepáč, ja teraz cítim, že toho na mňa je veľa, nechcela by som si te dotknúť, potrebujem si dať čas pre seba, môžeme sa o tom pobaviť za hodinu, hej, že môžeme tam prísť s tou ponukou, nebojme sa pýtať si ten čas. Aj na to naozaj, že predýchnutie sa, alebo na takéto uvedomovanie, naskenovanie si toho, jak mi je, čo cítim, kde cítim, čo asi potrebujem. A niekedy stačí sa napiť, dať si kávu a sme dobre.
A pýtala si sa, že prečo sme tam dve? Áno, chcela som, že aby ste mi to na záver prezradili, že to tajomstvo. Hej, že na začiatku, keď sme skladali celý ten workshop, tak okrem toho, že nás to veľmi spolu bavilo, pretože sme obidve mali preto takú vášeň, tak sme si ale povedali, že nejako to spolu vyskladáme, spolu to najprv budeme školiť, aby sme sa nejako podržali a potom možno, keď už tých školení bude veľa, tak ich budeme robiť aj akože osobitne, ale zároveň tam priamo v praxi sme zistili, že je veľmi užitočné práve pri takejto téme, že sme dve. Veľmi jasne rámcujeme aj hranice toho, že toto nie je terapia. To znamená, že ak by sa tam otvorilo aj niečo, tak to pomenovávame a teda máme nejaké základy intervencie, kedy vieme pomôcť človeku s nejakou možno ako keby úzkosťou alebo niečím, ale pomenúvame, že toto je zaujímavá téma, ktorá ale ide hlbšie a už patrí inému odborníkovi, ako sme my. A na druhej strane tam veľa individuálnych aktivít a my máme tú skúsenosť toho emocionálneho coachingu, kedy sa individuálne venujeme jednému klientovi hodinu a hodinu a pol. Tuto nie je možné, ale vďaka tomu, že sme dve, tak keď im dáme tie individuálne aktivity alebo v skupinách alebo v dvojiciach, tak vieme medzi nich ísť a vlastne sa takto dopytovať, že už pre tú klientku bolo veľmi objavné, že len pomenovala, že ja som mala vďačnosť, že som čakala ako keby na tú dceru. Ale keď sme tam priniesli ďalšiu, druhú, tretiu otázku, tak sme vedeli ísť hlbšie a to vlastne bolo oveľa viac užitočnejšie, že vieme priniesť takú jedinečnosť a takú individuálnu prácu aj s tými klientami. Zároveň my máme inú energiu. Hej, že vlastne aj z tých, nás bavíš to, tak vieme skúšať a naozaj, že tak promptne reagovať aj na ten dopyt, aj na to, čo potrebujú tí ľudia. A vlastne z tých spätných väzieb vyplynulo, že to je vlastne 7. školenie, kde zažili dve lektorky, ale že ich to hrozne bavilo. Lebo každá sme nejaká iná, že tam naozaj prinášame každá svoj nejaký vietor, energiu, takže to vieme tak podľa mňa namiešať, nie len, že sa individuálne venovať, keď je treba skupine alebo jednotlivcovi, ale naozaj, že každá tam prináša nejaký svoj background, nejaké svoje skúsenosti, takže toto veľmi pozitívne hodnotia. A je také bezpečnejšie pre nich, pretože na niekoho to môže byť zaplavujúce, napríklad keď hovorím ja a zase potom upokojujúce, že ten workshop nebaví len o tých informáciách, že oni zážitok emocionálnej inteligencie majú mať tam. A to vlastne ako keby aj z nás. A my ako sme načítali a veľmi nás ako keby aj milo prekvapili, že tí klienti to priniesli ako jeden z najväčších benefitov. Ja som mala tú možnosť, že som zažila takú ukážku tohto vášho workshopu, keď sme sa všetci z Restartup stretli aj so všetkými lektormi. A teda ten zážitok bol naozaj zážitok a teda tiež aj bol taký, že objavný. Takže ďakujem za toto a ďakujem priatelia, že ste boli s nami a každému by som prijala tento zážitok z tohto workshopu emocionálnej inteligencie, ktorý ja som mala a ak vás zaujíma táto téma, tak určite sledujte naše aktivity na sociálnych sieťach alebo v webe a tešíme sa na budúce. Ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujem.